Nemohol predsa porušiť sľub, ktorý si dal. Už niekoľko rokov skupina dobrovoľníkov z východoslovenskej energetiky aspoň 2-krát do roka príde do Slovenskej knižnice pre nevidiacich v Levoči, aby načítala niektorú rozprávkovú knižku. Tie knižky sa zaraďujú do audiofondu knižnice a deti, ktoré majú záujem o knižku, ale nemôžu si ju prečítať, lebo nevidia, si ju takto vedia vypočuť na CD-čku alebo ako MP3 stiahnuť z internetovej knižnice. Niektorí, čo tu boli aj pri tých skorších nahrávaniach, tak vyslovene patrili, dá sa povedať, že až skoro do tej partie tých profesionálov, že teda tie hlasy mali na celkom slušnej úrovni. Knižky chodím načítavať preto, že môžem pomôcť takto iným ľuďom. Stačí, že im obetujem vlastne svoj čas. Stretávame sa tu už dlho, celá partia, taká dobrá. Rada pomáham ľuďom a myslím si, že je to veľmi zaujímavá forma pomoci deťom. Keďže im chýba jeden zmysel, tak my sa im snažíme takto pomôcť, aby si ho mohli iným zmyslom nahradiť. S nahrávaním zvukových kníh sa začalo v roku 1962. Za tých už pomaly neskutočných 50 rokov sa nahralo cez 5000 zvukových kníh. Keď sa to dá, tak sa snažíme to načítavanie nejakým spôsobom ozvláštniť. Začiatkom roka sme napríklad spojili načítavanie s prácou s deťmi. Vyskúšali sme si zinscenovať niektorú z rozprávok, ktoré sme čítali s deťmi, ktoré nevidia a chodia do nedalekej školy pre nevidiacich. Bolo to veľmi zaujímavé zistiť, aké to je, keď deti nevidia, ako sa dá s nimi spolupracovať, respektíve aké je to ťažšie.